Asi. Aha, no, to si musím tak oné potom. Ty kokso. Táto strana sa ani nehne. Čo myslíš? Táto polos, keď ore hýbe. Tá druhá? No. Tu... Celá polos sa nehne. No. Mhm. Nejde ani tam. A mňa tak... Na podlože, Boh vie, že či to není... Či není povyskočená z toho. Neviem, či sa to... Máme tak, že... Ty by si nemal búchať s tou štanglou o to, ale len ten pohyb dať. Daj mi ju chvíľku. Či... Všetko. Tak, teraz to je vidieť. Vidíš, teraz je to super.